Mám pred sebou usmiatú Soňu Depešovú, majsterku Slovenska mladších žiačok rok 2020. Soňa, v prvom rade gratulujem a prvá otázka je obligatórna, aby si zhodnotila zápas finálový s Natáliou a možno celý turnaj. No tak ďakujem. A podľa mňa s Natáliou to bol zase veľmi vyrovnaný zápas. Mali sme dlhé výmeny, hrali sme veľmi vyrovnane. A celé majstrovstvá Slovenska si myslím, že boli výborne spravené. Aj tie zápasy neboli ľahké. A kde si sa cítila dneska komfortne? Kde boli tie zlomové momenty zápasu? Vieme, že to skončilo 6-4, 6-1. No, takže ten druhý set, ten výsledok moc nezodpovedá. Bolo to, zase tie game boli cez zhody, bolo to o pár loptách a Natália si myslím, že tiež hrala výborne a rozhodlo pár okamihov. Si majsterkou Slovenska mladších žiačok. Je to pre teba doteraz najväčší úspech v tenise, alebo už máš aj za sebou nejaký väčší? Asi najväčší. Máš s ňou veľkú radosť? Áno. Dobre, a čo budeš robiť dneska po obede? To ešte neviem. Uvidím, lebo už sa asi moc pripravovať nebudem, lebo zajtra začínajú ďalšie majstrovstvá slovenské, takže uvidím. Dobre, pôjdeš na dobrý obed. Čo by si dala na obed? To neviem ešte. Či pôjdeme konzultovať s trénerom ešte. Na obed s trénerom neviem. A čo zajtra? Zajtra to bude tiež veľmi vyrovnaný zápas. A už máš los, hej? Áno. A s kým budeš zajtra? S Kašťakovou. Ježiš, takže vlastne dneska budeš oddychovať viacej? Asi áno. Dobre. Soňa, tak nech sa ti darí aj na starších žiačkách. Ešte raz gratulujeme a nech ti ten úsmev vydrží aj dobré výsledky čo najďalej. Ďakujem.